som sa vlastne k dostal v nejakom roku 1984. A mal som aj starších kamošov, ktorí ma k tomu nejak, akože, nejakým spôsobom naviedli, ale e, otec išiel vtedy, viem, že išiel na nejaký lyžiarsky pretek novinársky do, a, do Francúzska a tak som mu povedal, že či by mi mohol doniesť platňu, akože Depežmod najdoniesol, alebo doniesol mi kazetu na ktoré mi to doniesol na hrate. A to bol môj prvý kontakt, vlastne moja prvá vec, ktorú som omielal stále dokola, boli to také, boli to, bola to výberovka z ich vecí. A vlastne to bola taká úplne, že, že láska na prvý posluch. A čím to bolo iné? Depeche je fenomén podľa mňa, že akože vtedy boli depešáci, teda boli pankači, boli metalisti, funkisti a potom boli depešáci. Takže že jedna kapela, ktorá dokázala vytvoriť jednu subkultúru, normálne komunitu ľudí a s nejakým názorom, bola to úplne iná estetika, akože zvuku aj no, vôbec akože vizuálna, čo čo Depeš mod vlastne ponúkal na tú dobu pre nás, akože za komunizmu, Každý, každý v tom, ja som mal vtedy nejakých 11 rokov, keď som sa dostal k tomu takže už som začal tak nejak, akože sa formovať a tak ďalej a... a... bolo to niečo úplne iné. Bolo to aj, aj textovo, akože každý, každý tínedžer má asi nejaký, taký, taký pocit a... a takých nejakých... A, nejaká zvláš, druh melancholie, ktorý, ktorý človek v sebe má v tom, v tom čase, keď sa začína nejak hľadať. A som strašne rád, že, že vlastne Depeche Mode po tých rokoch a, boli hráť aj na Slovensku a že teraz konečne sa dostáva aj vlastne do kín film, ktorý nejakým spôsobom dokumentuje ten prelom vlastne z komunizmu do, do demokracie a že Depešmod je vlastne to aj súčasťou toho celého, pretože to, to je krásnym zrkadlom tej doby. Kdo máte radi mod. Príďte sa pozrieť 31. oktobra na film Amnestie a bude to fakt, že šupa Depeš prvýkrát v histórii aj v traileri, aj vo filme Slovenskom, aj hudobne. Takže 31. oktobra, film Amnestie. Tešíme sa na to.